Dobre, takže čaute ľudia, vítajte pri dnešnom videu a dneska to bude trošku iné video, pretože ako vidíte, nie je to Minecraft, ale je to Fortnite. Áno, je to Fortnite. Čiže dneska si zahráme fashion show, uvidíme, jak to pôjde a dajte like, odber a sledujte ma aj naďalej. Dobre, čiže som tu a musíme dať niečo plážové alebo party. OK, čiže čo vymyslíme? No niečo plážové. Ja som sa zabral z tohto. Čiže. Dobre, máme. Čiže ono to vlastne spočíva v tom, že my vlastne najprv sa hodnotia skiny, potom sa hodnotia emoty a potom glider. Čiže ja si nejaký emot pripravím a to bude asi 16 sekúnd do štartu. To je nejaká vlajka. Je to celkom dosť ľudí, čiže dúfam, že pôjdeme aj prvý. No, dobre. Teraz by nás to malo niekde portnúť. A už asi. Áno. Alebo ne? Áno, už. Yes, sme tu. A ja idem prvý. Oh no. Kámo, prosím, uznaj ma. Yes, dal ma. Yes, ja som išiel prvý a dal ma ešte. Nedal ho, škoda. Tak tá je jasná, tak musí ísť. Ja som sa len tu tak prechádzal a našiel som toto tu. Čiže, čo to je? A dostal som XP a to je ďalšie. Tak to je dobré. Aj tu? To si všetky budú. Tak to je dobré. Si pozbieram všetky. Dobre, takto. To je luto. Nie powiedział? Dobra. Tak ma psychiczność nie słyszę? To dobre. To jest dość dobre. Dobre, čiže poslední dvaja. Neuznávam tento, už som mali viacerý. Čo vymyslí? No, tam by som dal. Nice. Teraz ide glider, čiže uvidíme, kto to jak a dá. To vlastne budeme nám hodnotiť ešte glider a ten, koho dá, tak postupí. Čiže musia tam byť 5, čiže keď 5 uzná a bude ešte niekto čakať to, tak automaticky ten, čo čaká, vypadol. Čiže, dúfam, že nedá všetkých. No. Majú coin. Rifty tu sú. To je nejaké vajco, to asi nič nebude. A tu je malá. No, už tam asi jeden je. No, už sú tam dvaja. No, ty kokos. Čo? On dáva reálne každého? Tak to nemám šancu. No, ten pôjde zas. Ty vole. Yes, idem ja. Dobre, tak tu vám chcem ešte povedať, že tento voter bol fakt hrozný, pretože fakt nevedel, čo robí. Poď. Prosím.
Ne. Škoda. Škoda. Tak akože uznal tento. No. Toto sú naši 5 najlepší, čiže tu budeme vyberať z týchto hlasovať. Čiže ja by som vyberal asi... Mne sa tak počítam banán. Čiže ono sa tu spustí odpočet, ak budeme tu. Toto, tak sa vezme. Dobre. Čiže tu je Midas. Potom tu je... neviem. A tu je neviem tiež. Dobre, čiže poďme. Kto má najviac tu? No tak, tu je automatická výhra. Druhý bude banán, určite. Prvý je tento, druhý je tento a tretí je tento. Dobre, čiže keď chcete viac takýchto videí, tak nezabudnite dať like a odber. Napíšte mi to určite do komentárov a ja sa s vami lúčim, tak zatiaľ čus!